Tasha je sad ten. Daj mu ubiti bazić. Ne boj se baca. Iba taki. Ne boj se baca. Baco, energiu vysielaj, inú musíš vysielať energiu. Dobrý, tak už sme tu. Ja som to došiel streamovať. My by sme to mali mať niekde ďalej, parkovisko. A len neviem úplne, že presne kde to je. Máte červené náramky? Nemáme červené náramky ešte. Ja sa spýtam, hej kolegu. Dobre, kľudne spýtam. Ale rátajú s vami, alebo ste dakého týmu? My sme to došli streamovať. Lebo je to úplne plno, ja by som vás už ani nemal pustiť, popravde. Hej, chápem. Ale jedine, že by ste skúsili ísť dozadu. To sa musíme s organizátorom sa musíme spojiť, že... S organizátorom? Áno, mali by sme sa s ním spojiť a zistiť, že ako, že kam sa máme dať. Ale ste s ním dohodnutí, čo vám to chcete zistiť? Nie, potrebujeme to zistiť. Viete čo, počkajte tu chvíľu. Dobre, kľudne. Neboj sa, Paco. My sme mohli ísť. Paco, ja viem, ale otočil by nás. Mohli sme tam zase, kde som prvýkrát zastal. Ne, Paco, dobre bude, neboj sa. Nie, Paco, ja nebudem chodiť ani meter, nebudem chodiť ani meter. Tam není miesto. To už sa vybavuje. Miesto je náš domov. Baco. Neviem, nepošlo nás do piče. Čed, ale vy mi nedržíte palce, alebo čo, však tu vybavujeme za vás. Dobre, usporiadateľ to vymyslí teraz. Tam je zero face. Zero play? Zero. Zero? Zero, úplne, že zero. Dobre, už ide. Chalani, veľmi rád by som vás tam mal, lebo chceme to mať nastreamované. Len... No nás tu čaká 2000 ľudí na streame teraz, normálne. Hej. Máte malé auto? Áno, to je všetko, čo máme. Nejako to zariaďme. Sme mohli ísť, pozri. Už títo idú. Baco, dobre bude, Baco, dobre bude. Keď ďalej pojeme ďalej, vieš, bude plné. Tak tam je ďalší taký istý usporiadavateľ, takže to je stage 2, Baco. Ja by som nevyhutoval. Baco, to len vydrží. Baco, ty si tak není na takéto veci? Nie. Do piče, aby sme sa dostali do prezidentského palácu. Pýtaš, ako sa voláte? Donato Life. Nemá povolenie, ale že chce ísť za organizátorom. Mi písalo celé Slovensko, mi písalo všetci moji fanúšikovia, že tu sa koná toto. Dobre, ale má tu miesto našeho zaparkoval, takže ide na pešo. Už sa to vybavuje, čet. 4 kilometre. Včera vyhralo Mitsubishi. Aha. Klasický. Čo si zle? Nemôžeme. Počkaj, do domu, môžem? Čo chceš robiť? Aha. Ty kokos. Ale musíme si príď zobrať, príď! Milan, utekaj, lebo ľudia sa pred tento. OK. Áno. A toto. A ešte jednu kofolu, prosím vás. 650. Ale najsranda. Sedlak z Bratislavy. Hele, vajčíska mu riadne vysia. Švec. A
aj, aj, aj! Dobre. Toto je také, z videí, páč sa na YouTube. No, no, tak. Na YouTube. Na to skalo by som išiel tomu chlapovi. Tam nás nie je chod. Vládneš to? To čo, kámo, toto mi povedal, že či to zvládnem. Za čo ma máš, kámo? Ja sa len pýtam. Aha, ja to zvládnem. Počkaj, keď sa vyjebeš ty. Zvládneš to. Myšiak strieľa. Hej, robí zle chlapcom. Ja som normálne v prírode, to už je prvá vec. Som mimo z toho. Čauko. Bavorák. Tento možno aj bokom pôjde. Pok, pok. Oj, oj. Čo zle? Na bavoráku, hneď kokotiny robá. Čo? Gumičky idú, áno. Pekná. A to bol gol. Zbierka sa, dobre. Ty kokos. No, taký trošku. Trošku, nech ide chlap. Ja, jasné. No, no, poď, poď! Poď už, poď už! Ja už ti ide, Baco. Ježiš, to je také úžasné mať dieťa. Ja... To je gold. Čet. To je gold. A že, predstav si, že s niekým máš dieťa a staráš sa o ňoho ako, ako o niečo. Vieš, že vyrábaš si človeka prakticky. Ty si normálne, že reálne, že ty si schopný v živote, že vyrobiť človeka. Wow! Ja by som strašne chcel akože, že mať povedzme, že syna. Keby mal 10 rokov, tak by som prišiel mu do izby. Takto by som ho tam vtrhol do izby. Takto? Vyrobeli! Ďakujem, mám zabrzne. Môžem aj ja pomôcť? No vidíš, keby som tu nebol, ty kokos? Dieťa mali pripútať do kočiaru a offroad mali dať? Dobre. Držte sa, čet, držte sa! Na natáčané v minulosti nikto nemá rúško? No, iná, ty kokos. Král. Dobre, to si to halus povedal celkom. Hej. Ambrúz. Či? Ako to bude dole? Neviem. Baco! Kam ide, chlap? Čo si ukradol, Baco? Kam ide, chlap? Čiže brzdím. Hej, 4-5 tam. Jojojojojoj. Dobre. No aj, a poď, je rýchlo. Vieš, ak by tam ostal, aj. Maco, striekaj! Ne, ne, akože, na vyššiu. Akože, toto. Na gácoch. Peňaženku na místo. Nie som si dal. Čet, čo sa to stalo? Troška olážiť. Vinina, vinina. Čo oni? Špinavec tam bol, ale stihol som ho, kámo, čau. Zatrúbil. Ak ma počuješ, tak pošli do nej. Mie.
Ale vonia, vonia to až sem. Čo vonia? Máš tam nejaké vône? Cítiš niečo? Cítiš, že? Cítiš? Vieš čo cítim? Cítim, jak keby sa niekto posral. Hej, to bude dobre. Ne, nekokot, ne vôbec. Maco, šekrený, tiež striekaj, Maco! Striekaj, Maco! Marekové sliky. Tebe jebe, Marek, ale na tomto si nejazdil. Mister, že? A Marek, že fú, také gumy mám naozaj? Maco, nie? Nerob, ma... Baco. Nejaká som nevím, že si to utratuje. Baco, na tomto si jazdil? Aha, daže. Underground. Bum, bim, bum. FD. Poznáš? Ty kokos. FD3S. FD3S. Ale tá už je tuningovaná. Kole sa ich odbesilo Supra. Z filmu kola. Vaciny sú to, čiže je tanský. Tu vieš, to resté oranžové. To tu kuchni. To popíči more filter a neviem, ty dobrý. Damn. Oni interiér teda štýpotej tu vám pekne spravené kastrý. Všetko je ako na pôvodný stav, že z nových materiálov, ale také... A to, to, to je veterán toto. Hej, aj farba je tá, čo bola vtedy v katalógu. Aj sedačky sú z toho vtedy, proste katalógu z toho roku. Ty kokos. Wow, tak toto vyzerá. Oh, to som asi ani nikdy nevidel, nikde. Hoshino Impu, kolesa inak, malo sériová výroba, pretekárska japonská. Aha, toto? Aha. Baco, počkaj, kým toto pôjdeme, Baco ide. Baco ide. Čo ti jebe? Čo ti jebe? To je do... Čo to je? To čo to máš, takého sleepera alebo čo? Sleeper, no. To je dobrá, čiže by si ma mi toto vyklepotal, by si ma. Počkaj, to piče, ja tu spím na streame. Robíme. Pánsku. Vlastne odklapa na motorke. Tam sú tuto dáke zvery za mňou ináš, taký oslík alebo dáke chujoviny. Pýtal som sa do piče čašníkov, že či tu je nejaký čašník z Deno a nikto žiadny z Deno tu není. To tu ako drží, či takto ide? A tak sa to... Žiadny z Deno tu není, čak. Kúkali na mňa jak na idiota. Hajzi, zase vyjebávate. A oni sa ma pýtali, že a prečo? Lebo, a to je jedno, iba som chcel vedieť, že či tu nejaký Zdeno pracuje. To bola moja jediná táto. Je jebejt, ty vole. Roman? Týpek písal Roman? Hore bol aj na kopci Roman. Prosím vás, pracuje tu nejaký Roman? Roman? Roman. Áno? Áno, prečo? V takom čiernom, že? Prečo? Že ho pozdravuje. Kto ho pozdravuje? Ja, áno, volá sa Roman. Z baru? Áno, Roman. Že keby na sekundu prišiel. Semka? Áno. Zavolám. Dobre, zavolajte. Kto bláznia? Romana bláznia. Sosanice, jasné. Do Sosanice pôjde? Do Sosanice. Niečo, že ja mám... Fú, už videli sme sa. Čauko. Počúvajte, išiel som platiť, ne? No. A počujem a týpek pri stole a na telefóne počuje môj hlas. Jak sa ja smejem. A kúkam stream. Naozaj? To je mega. To bola house. Pozdravo.